všetky štáty založené na sovietskom modele usporiadania vnútornej správy sa rozpadali. My sme urobili to, čo sa v Európe nikomu nepodarilo. Za prvé vedeli sa dohodnúť, rokovaním usporiadať tieto vzťahy a nie len, že sme... To ja sa mám hanbiť. Ísť do Moskvy a položiť na hrob neznámeho vojaka Červenej armády červené karafiaty. Ja sa mám za to hanbiť. Veď to boli 10 000 vojakov Červenej armády a rumunskej armády, ktorí prišli... Ja ti budem fajčiť, ty ma budeš lízať, milujem sa na tvoj koko dívať. Ja ti budem fajčiť, ty ma budeš lízať, každý jeden deň budeš o tom snívať. Ukrajinci se rozhodují zůstat v Česku, 250 000, to nemluvíme o těch, co tady už teda jsou dlouhodobě. Bude to zajímavé, když se podíváme, kolik má které město obyvatel, no tak jsem zvědav, kdo teda sežene bydlení pro... Koľko stojí dnes život v Žiline? Nájom garzonky vás vyjde približne 400 až 500 eur. Doprava MHD stojí cca 25 eur mesačne. Na jedlo miniete zhruba 200 až 300 eur mesačne. K tomu šport, kultúra alebo káva. Ďalších 100. My tvrdo razíme politiku remigrácie, to znamená každý, kto je tu nelegálne, bez ohľadu na to, aké emócie, aké náreky o ľudských právach a čokoľvek, do čoho sa to zabalí, musí z Európskej únie odísť. Je to skrátka porušenie našich zákonov. Všetky tie úkazy, ktoré dnes vidíme v západnej Európe, či ten nárast kriminality, tie obrovské rabovanie. Putinovi oznámili, že Rusko úplne dobilo Kostiantinivku. Putin to okamžite označil za významný strategický úspech. Ukrajina však tvrdí, že mesto stále kontroluje. Zelenský preto Putinovi odkázal: ak je Kostiantinivka naozaj ruská, príďme sa stretnúť. Toto mladé francúzske dievča sa pokúsil znásilniť arabský imigrant. Ona sa mu našťastie dokázala ubrániť. Potom ale bola pozvaná do televíznej debaty, kde povedala, že francúzske ženy sú dnes najviac ohrozované tmavými imigrantmi z Afriky a z arabských krajín. How many women have to be raped and murdered before you start doing anything? How many children have to die at the hands of vile criminals and murderers before you realize what is happening outside? How many seniors have to become victims? Vy ste aj hovorili pri tých píslároch, ste to povedali, že ste ušetrili peniaze, ale vy nehovoríte o tom, že tá nastavená kvalita, ktorá tu bola, je strašne vysoká. V čase konsolidácie ste si nastavili nábytok na úplne najvyššiu... To není vôbec najvyššia, pán kolega. Ale je. Dívej, kámo, koupil jsem si tu novou oktávku po důchodci z Německa a 50 000 najete jenom. To ten důchodce musel být kaskadér na plný úvazek a jezdit s tím demoliční derby v Africe. Už myslíš, interiér vypadá čistě? Interiér sice vyčistil, ale ten motor zažil více majitelů než průměrná pornoherečka na vrcholu